Bol raz jeden had, ktorý žil blízko jednej dedinky. Ale ten had hrízol tých ľudí. A tí ľudia sa už tak báli, že už prestali chodiť aj do lesa, aj na pole. Už sa báli, že nebudú mať úrodu. A tak išli za majstrom. A povedali mu: majster, prosím vás, pomôžte nám. Ten had nás hryzie a my nevieme na ňo nijak zapôsobiť, ale vy ste osvietení, tak mu dohovorte. A tak sa zobral majster a išiel do lesa. A dohovoril hadovi, že by nemal blížiť druhým a že to nie je pekné a nech s tým prestane. A had ho počúvol. Keď však ľudia zistili, že had nehryzie, tak ho začali byť palicou. A had začal utekať, celý polokrvavý, a keď už bol tesne pri lese, tak ľudia po ňom hádzali kamene. Ledva ušiel do lesa a zachránil si kožu. Večer sa došuchtal do majstrovej chyže a začal sa mu sťažovať. Majster, čo si mi to poradil? Veď tí ľudia ma skoro zabili. Hádzali po mne kamene, pozri, aký som doráňaný. Ledva som ušiel. Majster sa na ňo pozrel a povedal: ja som ti povedal, aby si prestal hrísť, ale nie, aby si prestal syčať.